Koľko si myslíte, že musíte zarábať na Slovensku, aby ste patrili medzi top 2% ľudí? Skúste si predstaviť takú mesačnú mzdu v hrubom a hneď sa pozrieme na to, či ste sa aj trafili. Počet zamestnaných osôb na Slovensku je vyše 2 400 000. Priemerná mzda je 1520 eur v hrubom, čo je zhruba 1150 eur v čistom. Ak chcete patriť medzi najlepšie zarábajúcich ľudí, tak musíte mať mesačný plat vyšší ako 4251 eur v hrubom, čo je zhruba 3000 eur v čistom. Zarábať veľa peňazí a byť skutočne bohatý sú ale dve odlišné veci. Pretože to, koľko zarobíte, to je jedna vec, ale to, koľko utratíte, to môže znamenať, že na konci mesiaca máte aj tak na účte nulu. Pretože každý príjem sa dá utratiť. Ani 3000 eur v čistom rozhodne nie je problém. Ste potom teda ale skutočne bohatí? Všetky tieto údaje nám ukazujú jedinú vec, a síce príjem, ktorý každý mesiac príde. Žiadnym spôsobom ale neukazujú výdavky a životnú úroveň. A teda o bohatstve tieto dáta nehovoria vôbec nič. Navyše, jedného dňa už tento príjem nepríde. Môže sa tak stať v dôsledku choroby alebo úrazu, v dôsledku toho, že prídete o prácu a tú ďalšiu už možno nebudete mať s tak vysokým príjmom, ale aj v dôsledku toho, že štatisticky máte vysokú šancu, že sa dožijete vysokého veku, v ktorom už prosto nebudete chcieť a vládať pracovať. Stredná dĺžka života u mužov je 74 rokov a u žien 81 rokov. Áno, to znamená, že niekto zomrie aj v 60-ke, ale naopak niekto až v 90-ke. Byť bohatý bez pochyby pre každého z nás znamená niečo iné a určite ani na sume by sme sa nezhodli. Ale môžeme si povedať, že ak je niekto skutočne bohatý, tak nie je závislý od každomesačnej výplaty, pretože jeho spotrebu mu každý mesiac vie zaplatiť to, čo už má. Poďme sa teda skôr ako na plat pozrieť na to, koľko peňazí potrebujete na to, aby ste mali pasívny príjem. Taký, ktorý nie je odvodený od toho, či vám zamestnávateľ pošle ďalší mesiac výplatu, ale ktorý vám bude pravidelne chodiť, aj keď nebudete pracovať. Povedzme, že by ste chceli žiť na slušnej životnej úrovni a mať pasívny príjem okolo 1500 eur mesačne. Len doplním, že to je teda už suma ekvivalentu čistého príjmu, nie hrubého. Poďme sa pozrieť na to, akú veľkú sumu by ste teda potrebovali na to, aby ste z nej mohli čerpať 1500 eur mesačne s tým, aby vám vydržala aspoň niekoľko desiatok rokov, alebo ideálne navždy. Základným a dôležitým predpokladom teda je, že v podstate vy nechcete mať sumu na to, aby ste z nej čerpali niekoľko rokov, ale primárne na to, aby vám v ideálnom prípade nikdy nedošla, alebo až za veľa desiatok rokov. Ak by sme si zobrali, že by ste mali na účte napríklad sumu 200 000 eur a chceli by ste z nej čerpať 1500 eur mesačne, tak vám táto suma vydrží len niečo vyše 11 rokov. A potom by ste opäť potrebovali, aby vám dal niekto nejaký dodatočný príjem, čo teda nie je ideálny scenár. Navyše aj počas tých 11 rokov bude existovať inflácia. Preto predpokladám, že postupne by ste chceli aj viac peňazí ako 1500 eur, nakoľko si za ne každý rok kúpite o trochu menej. Preto existuje niekoľko prístupov ku tomu, ako to spraviť. Jedným z nich je aj pravidlo 4%, ktoré predpokladá, že danú sumu peňazí by ste nemali na bankovom účte bez hodnotenia, ale že by ste mali tieto peniaze stále zainvestované. Samozrejme, v tom čase už môžu a zrejme aj budú na oveľa viac konzervatívnejších investíciách, aby vám prinášali stabilný príjem. Prvý rok si z tejto sumy vyberiete 4% a následne každý rok si túto sumu dvihnete o infláciu z predchádzajúceho roka. Teda ak si prvý rok vyberiete 1500 eur mesačne, teda 18 000 eur ročne a inflácia bude 2%, tak druhý rok si vyberiete 18 000 plus 2%, teda 18 360 eur. A každý mesiac tak budete mať k dispozícii už 1530 eur. Na to, aby ste získali 18 000 eur ročne ako ekvivalent 4%, potrebujete sumu 450 000 eur. Spoločnosť Charles Schwab robila spätné testy na základe historických dát a zistila, že pri dodržaní tohto pravidla 4% vo všetkých historických scenároch by vám daná suma vydržala minimálne 30 rokov, čo je výrazne lepšie ako 11 rokov, ktoré sme mali na začiatku. Ja navyše robím ešte upravenú verziu tohto pravidla 4%. Na aktivách totiž viete zarobiť samozrejme dvoma spôsobmi. A síce na nárastu ceny daného aktíva, teda keď si napríklad kúpite akciu za 50 eur a jej cena vyrastie na 60 eur, tak ste zarobili na jej cene, ale viete zarábať tiež na výnose z investície v podobe dividendy, respektíve
respektíve väčšina Slovákov to pozná v podobe nájmu. Ak by ste teda mali aktíva, ktoré vám aj zarábajú na cene, ale aj vyplácajú nejaký výnos v podobe tej dividendy, tak si viete nechať tú dividendu vyplácať a zároveň viete každý rok odpredať výnos z toho predchádzajúceho roka. Isto vás hneď napadlo, že toto viete robiť aj v prípade, ak vlastníte investičný byt. Má to ale niekoľko háčikov. Prvým z nich je, že v prípade, ak vlastníte investičné byty za 450 000 eur, váš čistý výnos z nich nemusí byť na úrovni 18 000 eur ročne za predpokladu, že na ne nemáte už žiadnu páku, teda napríklad hypotéku. Nakoľko ani u tých iných aktív sme v tomto prípade nepovažovali to, že by ste ich mali na páku, a áno, aj iné aktívum ako byt viete rovnako tak kúpiť cez financovanie. Navyše, keď vám investičný byt narastie na cene, tak z neho ten výnos neviete realizovať v podobe toho, že by ste odpredali len tú časť, musíte ho predať ako jeden celý kus, čo vám pošle peniaze na bankový účet, kde budú bez hodnotenia a teda vydržia oveľa kratšiu dobu. Už sme teraz zistili, že na to, aby sme mohli mať čistý mesačný pasívny príjem na úrovni 1500 eur, potrebujeme zhruba 450 000. Otázkou ale je, ako sa ku ním dostať, keďže toto video začalo tým, že 4251 eur a viac na Slovensku zarábajú len menej ako 2% ľudí. Čistý plat 1500 eur mesačne, zhruba 2200 eur v hrubom. Ukážem vám tento scenár vo svojej tabuľke. Dajme si príklad, že aktuálne už máte napríklad 10 000 eur možno na bankovom účte. Koľko mesačne viete odkladať, to sa odvíja od toho, akú žijete životnú úroveň, ako máte nastavený rozpočet a samozrejme tiež od toho, aký máte teda príjem. My sme dávali, že máte 1500 eur mesačne. Skúsim dať, že by ste z toho vedeli odkladať mesačne 250 eur. A predpokladám, že rezervu už v tomto prípade máte vytvorenú a nie je to týchto 10 000, ktoré som tam zaznačila. 250 eur mesačne znamená odkladať zhruba 16% zo svojho príjmu. Priemerný ročný výnos, ktorý očakávate, že by sa vám mohlo podariť dosiahnuť v tom následujúcom období, o ktorom sa rozprávame, v tomto príklade ja skúsim zvážiť obdobie 30 rokov a že by sa mi mohlo podariť dosiahnuť výnosu až 8% za toto obdobie. Samozrejme je to priemerný výnos. Je dobré sa pohrať s tým, čo ak ten výnos by bol len 6%, alebo čo ak by naopak bol možno aj 10%. V príklade, ako som ho nakreslila, zrazu vidím, že som na sume 484 000, teda som dokonca vyššie, než tam, kde som sa chcela dostať na tú sumu 450 000. Vidím, že ak by som tú sumu žiadnym spôsobom nezhodnocovala a chcela by som z nej vyberať 1500 eur mesačne, tak mi to vydrží takmer na 27 rokov. No ale ako sme si hovorili, tak našim cieľom nie je mať túto sumu na bežnom bankovom účte, ktorý sa nám už žiadnym spôsobom nezhodnocuje, ale našim cieľom je, aby tá suma ideálne nikdy nedošla. Čo znamená, že tá suma musí stále nejakým spôsobom pracovať a snažiť sa rásť na svojej hodnote a zároveň nám ideálne vyplácať nejaký podiel na zisku, nejakú dividendu. Keď sa pozrieme na tú dividendu a akú by nám mohla vyplácať, tak ja zvyčajne počítam nejaké 2 až 4% ročne. Ak si skúsime dať stred z týchto hodnôt a dáme si, že by nám vedel vyplácať tento náš majetok nejaké 3% ročne na dividende a zároveň by nám náš majetok každý rok rastol rovnako tak možno o nejaké 3% ročne, ktoré my by sa nasledujúci rok použili v zmysle toho, že si ich vyberieme, ten výnos, o ktorý nám narastol, tak sa vieme dostať na sumu, že ročne vieme na dividendách vďaka 3% získať 14 500. No a rovnako tak vieme ročne vybrať sumu vyše 14 000, čo by znamenalo, že sme dokonca na mesačnom príjme 2386 eur. To je ale viac, ako sme chceli. No, je to skutočne viac, ako sme chceli. Keď sa vrátime na začiatok, a síce na to, že aký ja očakávam ten pasívny príjem, tak ak ja o 30 rokov pri 2% inflácii očakávam príjem 1500 eur, tak je to ekvivalent dnešných 823 eur. Ak si ja ale skutočne v budúcnosti chcem dopriať to, čo si dneska viem dopriať za hodnotu 1500 eur, tak potom musím sumu zmeniť na skutočne 1500 eur v dnešných sumách a zistím, že v takom prípade ja potrebujem 2717 eur o 30 rokov mesačne a samozrejme aj táto suma by mi mala v čase rásť, pretože ja samozrejme všetky tie potraviny, všetko to, čo platím, aj to bude rásť na svojej cene. V čase, kedy ja začnem to čerpať 65, to bude menej, než keď budem mať
mať 75 rokov alebo 85 rokov. No a tak sme zistili, že my sme sa takmer na tú sumu dostali. My sme sa dostali na sumu 2386 eur v budúcnosti a očakávali sme sumu 2700 eur. Samozrejme, veľmi veľa z tých premených, ktoré ja tu dávam, je niečo, kde ja veštím budúcnosť. Ja predsa nemôžem vedieť, či priemerná inflácia v nasledujúcich 30 rokoch budú 2%. Jediné, čo viem, je, že je to aktuálny cieľ centrálnych bank, aby sa dostali na tie 2%. Rovnako tak, ja predsa dopredu neviem, aký sa mi podarí dosiahnuť výnos, ale musím sa hrať s nejakými scenármi a preto si tam skúšam dať 6%, 8%, 5%, aký len chcete. No a tiež, čo sa týka dividendy alebo toho, okoľko mi ročne narastie táto suma na svojej cene, respektíve moje majetky, ako sa zvýši ich cena každý rok, to je samozrejme tiež niečo, čo ja dopredu neviem 100% povedať. Ale musím sa pohrať s týmito scenármi, aby som vedela predpovedať, že ak sa mi podarí na svojom investičnom účte mať sumu nejakých 450-500 tisíc, tak by to skutočne malo pokryť celú moju spotrebu počas celého môjho života, ktorý bude mať od času, kedy chcem čerpať svoj pasívny príjem. Toto je mimochodom jedna z tabuliek z môjho kurzu, kde učím, ako si nastaviť rozpočet a investovať. Viac informácií nájdete na mojej stránke. Aby sme si to zhrnuli, výška príjmu a bohatstvo nie sú dve rovnaké veci. Aj lepšie zarábajúci človek nie je automaticky bohatý. Ak svoj príjem každý mesiac utratí, nie je bohatý vôbec. A na druhej strane aj človek, ktorý má kľudne aj nižší alebo priemerný príjem, sa vie stať bohatým, nakoľko vďaka pravidelným každomesačným krokom v podobe úspor, teda odkladania na svoje ciele, ale aj na vybudovanie bohatstva, sa tam vie postupne dopracovať. Áno, nebude to zo dňa na deň, ale to sa nestane ani v prípade, ak ten vysoký príjem máte. Skutočne každý vie odkladať a samozrejme v čase sa mení to, aká je to suma. Budú obdobia, kedy to môže byť viac, ale môžu byť obdobia, kedy neviete odkladať takú veľkú sumu. Skutočné bohatstvo je, keď môžete robiť čo, kde a s kým chcete. A ako ste videli, tak milióny na to rozhodne nepotrebujete. Čo ku tomu ale rozhodne potrebujete, sú pravidelné každomesačné drobné kroky. Koľko by ste podľa vás potrebovali na to, aby ste sa cítili skutočne bohatí? Dajte mi vedieť do komentára a ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa prihlásiť na odber tohto kanála.